Pružička štúdio uvádza krátku animovanú rozprávku pre deti s názvom Zlatý kľúčik. Príbeh plný kúzla, úsmevu a dobrodružstva. Sponzorom tejto rozprávky je Studio Mia, Beauty a Barber, Skladná 1 Čaňa, 0904 042 429. Všetky rozprávky sa začínajú kde bolo, tam bolo. Ale túto rozprávku začneme inak. Existuje na východnom Slovensku dedinka, ktorá sa volá Vidumkovo. A mimochodom, deti, viete, kde sa nachádza dedinka Vidumkovo? To je dedinka, keď pôjdete z Košíc cez Valaliky a Geču, prejdete Ždaňu, až sa dostanete do Skaroša a presne v Skaroši pôjdete okolo tanku a tam zabočíte doľava a ešte odtiaľ tak 15 minút autom. A viete, prečo sa tá dedinka volá Vidumkovo? No lebo tam každý vidumuje. No ale vráťme sa naspäť k príbehu. Vo Vidumkove stál obrovský kopec. Na jeho vrchole sa vynímala krásna kaplnka, okolo nej rozkvitali červené ruže a pod nimi sa ligotala svieža zelená tráva. Keď zafúkal vetrík, ruže sa jemne pohli a vyzeralo to tak, ako by sa usmiali na celý svet. Na okraji dedinky stála malá chatrč. Zvonku vyzerala, ako by sa jej nechcelo držať pokope, no vo vnútri bolo vždy teplo, útulno a voňalo tam ako v rozprávke. Býval tam deduško, stále usmiatý, s hustými bielými vlasmi a bielou bradou. Vo Vidumkového každý poznal a všetci vedeli, že kto sa pri ňom zastaví, odíde s lepšou náladou, lebo deduško rozprával každému samé vtipy. Akurát teraz som si na jeden spomenul, keď som raz u deduška bol na návšteve, že idú dvaja slimáci po ceste vedľa seba. Keď už po hodine prešli asi 3 cm, dvíhol sa obrovský vietor. Vietor bol tak silný, že slimákom ohýnalo oči, čo mali na stopkách, až dozadu k ich vlastnému domčeku. Po chvíli jeden druhému hovorí: ale režeme, co? No ale poďme si vyrozprávať príbeh, čo sa vlastne stalo vo Vidumkove. Jedno slnečné ráno, písal sa magický dátum 22. februára 2022. V to ráno sa deduško zobudil, pretieral si oči a chcel si už obuť papuče, keď zbadal na stolíku pri posteli niečo, čo tam nikdy predtým nebolo. Zlatý kľúčik. Deduško si sadol na okraj postele, chvíľu len pozeral a potom si ho opatrne chytil do dlane. Vo svetle ranného slnka sa ligotal tak silno, ako najdrahší diamant na svete. Obracal ho v prstoch a zamyslel sa. Veď tento kľúčik vyzerá presne ako od môjho traktora, lenže tento je zlatý. Rýchlo zobral nohy na plecia a už bežal cez dvor po ceste až k stodole. Otvoril veľké dvere a uvidel traktor, ktorý bol celý zaprášený a oblepený pavučinami. Deduško sa nadýchol, sadol si na sedadlo a s troškou neistoty zasunul zlatý kľúčik do spínacej skrinky. Otočil a v tom stalo sa niečo neuveriteľné. Starý zaprášený traktor sa začal meniť priamo pred jeho očami. Pavučiny zmizli, prach sa rozplynul a zrazu tam stál nádherný, nablískaný stroj ako z budúcnosti. Mal športový výfuk, čierne lesklé kolesá so zlatým pásikom, automatickú prevodovku, cúvacie senzory a pod kapotou to dunelo ako stádo koní. To snáď nie, šepol deduško. Vyskočil zo sedadla, rozprestrel ruky, zdvihol hlavu k stropu a zakričal. A ide sa do sveta! Ešte pár minút chodil okolo traktora, obzeral si ho z každej strany a tešil sa ako malé dieťa. Potom mu napadlo. No dobre, ale keď idem do sveta, mal by som byť aj pekne oblečený. A v tom sa odniekiaľ ozval záhadný hlas.
Nestresuj, dedo. Ty si už dávno oblečený. Deduško sa preľakol. Rýchlo sa pozrel do zrkadla a skoro mu spadla sánka. Vyzeral mladšie, mal vyšportovanú postavu a na sebe riflové kraťasy, čierne tričko, čiernu šiltovku, biele botasky a na ruke mu svietili moderné hodinky. No toto, vyfúkol deduško a začal sa smiať. Nadšený naskočil na traktor, pevne chytil volant a jemne pridal plyn, len aby počul ten zvuk. To je ale rachot. Zajasal. Potom pustil brzdu, dupol na plyn a už ho nebolo. Traktor vyletel tak prudko, že sa o chvíľu ocitol až v oblakoch. Lebo tento traktor nebol obyčajný. On vedel lietať. Deduško najprv krúžil nad Vidumkovom, aby videl, ako krásne vyzerá jeho dedinka z výšky. Keď obletel Vidumkovo zo párkrát, povedal si: Dobre, detko, dosť bolo kochania. Je čas na dobrodružstvo. Pridal plyn a 1500 koní pod kapotou sa poriadne prebudilo. Nad dedinkou sa ešte chvíľu ozýval vytuningovaný hukot a potom nastalo ticho. Deduško sa stratil v diaľke. Letel nad krajinami, nad riekami, lesmi a horami. Za pár minút videl množstvo miest. Keď bolo približne 3 hodiny po obede, rozhodol sa. Idem pozrieť aj iné štáty. Prvá bola Česká republika, kde preletel cez Kaplice a potom až do Prahy a obletel známu väžu s orlojom. Obrovské hodiny, ktoré sa trblietali ako rozprávková hračka. Potom preletel na sever. Cez Poľsko do Dánska, spravil rýchlu otočku nad Švédskom a Fínskom a pokračoval ďalej. Keď letel nad Talianskom, pozrel sa na hodinky. Ukazovali 22:22. Nebola to len magická hodina. Bol to magický deň. V tej chvíli sa cítil, ako by mu patril celý svet. No keď sa blížila polnoc, zlatý kľúčik začal zvláštne preblikávať. Ako by mu dochádzala sila. Oj, to sa mi nepáči, zamrmlal deduško. Pridal plyn, koľko sa dalo, a bleskovou rýchlosťou sa vrátil domov. Zaparkoval traktor do garáže a ešte 5 minút na ňo pozeral s otvorenými ústami, ako by to celé bol len nádherný sen. Potom otočil kľúčikom, aby vypol motor. V tej chvíli práve odbila polnoc. A magický kľúčik navždy stratil svoju moc. Traktor sa zmenil späť na starú kraksňu plnú pavučín a prachu. Deduško zrazu sedel na starej deravej sedačke, v starom pyžame, presne tak, ako ráno vstal. Pomaly zišiel z traktora, položil dlaň na zadné koleso a s úsmevom povedal: Ďakujem ti za dnešný deň, traktor môj. Bolo mi s tebou veľmi krásne. A tak sa deduško pobral šťastný do postele. Lebo vedel, že to bol ten najkrajší deň v jeho živote. Neutekajte, ešte je bonus. Na záver som pridal pesničku k rozprávke na jeden malý domáci festival. Vyrobilo Ružička Štúdio. Autor rozprávky, grafika a edit videa Erik Ružička. Sponzorom tejto rozprávky je Rastislav Gergel, tréningové centrum Radioaktív Čaňa. Zlatý kľúčik cinká, otvára nám svet. V srdci sa nám rozkvitne maličký kvet. Keď sa zlakneš noci, odfúkne tvoj strach a v izbičke zrazu neostane prach. Poď kamarát, poď sa s nami hrať. Zlatý kľúčik ukáže, že sa treba smiať. Keď sa skončí príbeh, v srdci nechaj dar. Nech ti rastie odvaha, ako v tráve jar. Deduško už vie, že aj starý stroj, keď mu verí s láskou, zmení sa na roj. A keď kúzlo zhasne, nič sa nestratí,
Dobré slovo vždy sa k tebe zas navráti. Poď kamarát, poď sa s nami hrať. Zlatý kľúčik ukáže, že sa treba smiať. Keď sa skončí príbeh, v srdci nechaj dar. Nech ti rastie odvaha, ako v tráve jar. Deduško kľúčik stisne, v dlani jemne žiaril. V tichej izbe zrazu každý tieň sa stratil. Za oknom sa rozbehli lastovičie krídla a v detkovej tvári radosť sa hneď myhla. Poď kamarát, poď sa s nami hrať. Zlatý kľúčik ukáže, že sa treba smiať. Keď sa skončí príbeh, v srdci nechaj dar. Nech ti rastie odvaha, ako v tráve jar. Do stodoly vkročí, už sa vôbec nebojí, lebo jeho traktor dnes zázrakom sa prestrojí. Kým hodiny tikajú, deďko ticho vraví, že aj malý kľúčik veľké sny nám spraví. Poď kamarát, poď sa s nami hrať. Zlatý kľúčik ukáže, že sa treba smiať. Keď sa skončí príbeh, v srdci nechaj dar. Nech ti rastie odvaha, ako v tráve jar. Ako v tráve jar. La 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 la.